Dnešné televízne noviny s Anetou Pariškovou a Patrikom Švajdom. Dobrý večer. Dobrý večer. Dnešné televízne noviny s Anetou Pariškovou a Patrikom Švajdom. Dobrý večer. Dobrý večer. Začínajú sa televízne noviny Markízy. Dobrý večer. Dobrý večer. Vítajte v televíznych novinách o 17:00. Dobrý deň. Dobrý večer s Markízou. Vítajte pri televíznych novinách. Dobrý večer. Sledujete televízne noviny so Zlaticou Puškárovou a Patrikom Švajdom. Kresťanský svet slávi Božie narodenie. Vatikán sa naposledy rozlúčil s kardinálom. Rozlúčka s mestom, v ktorom prežil 75 rokov života. Jasmína Hečková, televízia Markíza. Na väčšine územia sme dnes mali príjemný letný deň. Aké počasie nás čaká v nasledujúcich dňoch, sa dozviete v predpovedi počasia.